Ahojte. Dneska si pripravíme z drevených koliesok adventný veniec a rada by som vás prevádzala, ako sa to robí. Takže použijeme misku, ktorá bude pre nás pomôcka a okolo misky si drevené kolieska jednoducho poukladáme, tak aby sme teda vytvorili kruh, čiže miska nám pomáha k tomu, aby sme mali tento kruh. Čiže drevené kolieska v počte 10 kusov, dokopy ich potrebujeme 20, som nepovedala, si dáme okolo misky. Misku dáme preč, tak opatrne. 4 kolieska už máme predvrtané so šroubom a umiestnime ich oproti sebe. A teraz už len pospájame kolieska, urobíme si to takto najprv na nečisto, aby sme to mali čo najviac symetricky. Vždy je dôležité, aby jedno koliesko vlastne spojilo tieto dve, aby to dobre držalo. Zoberieme si lepidlo, je transparentné, takže sa nemusíte báť, že bude biele. Môžeme si pomôcť aj prstom a spájame spodné dve kolieska. Opäť si zoberieme lepidlo, tak. A zase spojíme dve kolieska. Ja som si tu priložila handru, aby ste si vždy utreli prsty. Tak, teraz ďalšie koliesko a takto postupne spojíme vždy spodné kolieska. Rada by som vám povedala, čo je za projektom drevené koliesko. Nie sú to len obyčajné odpilené kolieska z konára zo stromu. Je za tým príbeh. Keď som náhle ovdovela a ostala som s 2 deťmi sama, potrebovala som si zarobiť a zamestnať hlavu. A tak vznikol tento nápad, kde z obyčajného dreveného kolieska som začala vytvárať veľmi jednoducho vianočné ozdoby. Napríklad aj takéto. Postupne sme začali vytvárať pomocou dizajnérov, pedagógov, kreatívne sety, kreatívno-edukatívne sety alebo reklamné predmety. A tak toto obyčajné drevené koliesko môže byť magnetka, môže byť vodné koliesko, môžu byť krásne ozdoby či reklamné predmety, vianočné dekorácie. Dokonca máme už aj výstavy, kde 65 výtvarníkov z dreveného kolieska vytvorilo krásne obrazy. To všetko je drevené koliesko. Je čarovné. A som rada, že som vám mohla tento príbeh o drevenom koliesku povedať. Keď sme už pospájali kolieska spolu, počkáme chvíľku, kým nám zaschne lepidlo a teraz môžeme použiť sviečky, ktoré sme si medzičasom urobili z medzistienky a vlastne sa snažíme našrobovať sviečku na klince. Ide to veľmi jednoducho. Tá medzistienka je materiál, ktorý je jemný a krehký, takže skúsime opatrne. Tak. A už máme vlastne pripravený adventný veniec. A už ho môžete iba jednoducho dodekorovať tým, že si tam dáte ihličie alebo aj nejakú inú vianočnú dekoráciu. Nech sa páči, užite si pohodové a príjemné sviatky. Nech vám drevené koliesko robí radosť. Nech vám donesie krásne chvíle spoločné, strávené s takýmto pekným tvorením a ďakujeme vám za podporu. Podporiť nás viete kúpou produktov. Na našej stránke www.drevenokoliesko.sk nájdete všetky tieto produkty. Sú vhodné ako darček, či pre firmy, alebo aj pre blízkych. Ďakujeme vám